Na rozdiel od iných umelcov si zvolil svoju inšpiráciu a svojho Boha veľmi blízko seba, teda veľmi prirodzene sústredil všetko do svojho prirodzenia a týmto pádom má svoju cestu na dosah ruky. Má 22 cm. No, to je môžeme dať čo ten tvoj? Budeš plná. Za 22 korún. Ide bičík, ide mušou, že by mu to vážne ušlo. Hlava šavák jeho cenia, tak s Bohom krámy dovidenia. Ivan je kokot. Mali voliť gumou lásku, nemusel by vydať hlásku. Vedia nič, to všetko ona to celá bolona. Som namočila obidve do kybru. A potom ich vybral a pozeral sa, že či žijú. A moja mama ho pozerala cez okno. A buchla mu, aby pustil tie mačky. A on zase namočili, zase to dlhšie ich to držal. Pozrela ich, či žijú. Ešte sa hýbali mačky. Zase, a už moja mama bola taká nervózna, vybehla a von chytila ho, strčila mu hlavu do toho kýbla, jemo jeho hlavu. Ivan to je ten týpek, čo nepopije a nepopije. Potom si s Móricom podmeriavajú bruchá na bare. A normálne, že Ivan je takto, že... Ročí to príbeh krátky, tvrdosrdcov a blbé matky. Po pár drinkoch a pár rád složili sa na potraty. Narodil som sa na Balatóne. Na jednom ostrovčeku, ktorý už je teraz potopený. Bol som totiž z vajca. Moji predkovia neboli ľudia. Boli to tvory, ktoré žijú teraz iba jeden posledný tvor pri Banskej Štiavnici, v jednom malom potôčku. Volá sa hnusokokotretek. Oni mohli vlastne svoje vajcia dávať klásť iba na tom Balatóne. No a to 8 rokov musí to vajce tam proste vyzrieť, až potom sa môže narodiť taký jedinec, ako som ja, primitív. Ivan, som kokot. Jediné, čo som doteraz pochopil, je to, že potrebujem niečo cítiť. Mal by hlavne tvrdé prestať. Hlavne s tým tvrdým. Čo sa dá už v dnešnej dobe niečo múdre povedať, keď už vraj všetko bolo povedané. Inak je to aniel barokový. A kdeže si mi, kdeže, moja milá? Odišla som sama na technopartiu. Napísať dobrú báseň nie je o nič väčší problém ako
sa ráno poriadne nasrať. Narodil som sa. Teraz píšem. Zomrem. No a potom budem slávny. A čo, lepší básnik alebo lepší muzikál? Lepší čapník. Si bezchybná, milujúca, najdokonalejšia a najmilšia piča. Ľudí aj 8 diel, ráno ju však opustil. Potom chlapec z vozíčku, vzal gadky sukničku. Sľubil jej aj 8 diel, ráno ju však opustil. Mali sme asi 4,7 sebe. Keď som dostal moje prvé a posledné auto, ktoré som naozaj mal v tomto živote. To bol Moskvič, taký ten pedálový. A najkrajší zážitok z toho bol ani nie je to auto, ale to, ako môj otec mi do toho urobil 2 žiarovky a jednu takú tú štvorcovú baterku a taký vypínač. A normálne som si pedáloval a v kuse som čakal na tmu. Teraz sa to všetko stmievalo, už bola úplná tma a vtedy ja som si zapol svetla a ono to svietilo. A ja som si začal pedálovať. Pedálujem. A do toho... Ivo! Poď domov! Ale je to môj najkrajší zážitok z detstva. Toto je môj najkrajší zážitok. Nám sa páči mať niečo svoje a niečo nesvoje. To svoje, aby bolo plné, a to nesvoje nech už je akékoľvek chce byť. Že chceme práve robiť to, čo sa ľuďom páči, nie to, čo sa páči nám. Lebo nám sa páči OK, tak ja teda začnem. Život mi zobral detstvo. Nie detstvo, pubertu mi zobral. Keď som bol ako 15-ročný už v armáde v uniforme. Lebo som nemal peniaze na strednú školu a moja rodina ma nechcela veľmi podporovať. To buzerovanie a ten kokotizmus v tom, že som musel byť v armáde. A čo mi dal život? Armáda. To, že som sa tam strašne zocalil. A že som v podstate, možno je to blbosť, ale našiel sám seba. Ale nenormálna vec tam bola, keď v poslednom ročníku, po pol rok, aby sme tam skončili, prišiel proste autobus a nám povedali: no hoši, kto sa hlási pomáhať vašim novým spolužiakom s materiálom. Nikto sa nehlásil, tak samozrejme tých najväčších grázlov vybrali, medzi ktorými som nechýbal. Postavili sme sa tam pre tie dvere a čakali sme na ten autobus. Autobus prišiel a zrazu sa pozeráme a to neboli vojaci, ale boli to vojačky.
To je